Mario, v pátek vás čeká utkání v Mladé Boleslavi, tak co by mohlo přinést? Tak bude to boj o druhé miesto, takže bude to veľmi ťažké stretnutie a tuto doma, keď sme hrali, tak neviem, myslím 3-1 sme vyhrali, bolo to náročné stretnutie a proti ním sa vždy hrá ťažko a majú dobrý tím, dobrého brankára, majú tam skúsených hráčov, ako je Výborný, ale majú aj mladý tím, ktorý hrá dobre a takže bude to dobrý súboj o druhé miesto. Leží vám v hlavě třeba ještě nějak to loňské předkolo s Mladou Boleslaví? Tak samozrejme, že to trošku štve, že sme s nimi prehrali, ale proste taký je šport a hokej a teraz je zase nový rok a chceme nad nimi uspieť, aby sme sa udržali čo najvyššie v tej tabulke, aby sme nemuseli hrať tento rok to predkolo. Doma je Mladá Boleslav velice silná, mají tam malý stadion, tak jak se na něm hraje? Tak vonku sa hrá, vždy sa hrá ťažko, ale myslím, že nám to nevadí. Myslím, že možno hráme viac uvoľnenejšie vonku ako doma a teraz sme mali tú sériu 5 zápasov doma, takže určite padne vhod hrať vonku. Po třetí za sebou hrajete proti týmu z top 5, tak jsou to těžší zápasy? Tak každý zápas je veľmi ťažký, takže záleží na tom, ako sa na to pripravíte. Keď budete raz posledným tímom a sa na to dobre nepripravíte, tak to bude ťažký zápas, takže musíme to brať zodpovedne každý zápas a zatiaľ nám to vychádza a dúfam, že to tak bude ďalej pokračovať. Děkuju moc. Díky.